Takže chcem si ukázať, ako sa zakazuje Discord po spustení Windowsu. Čiže prvá vec, zakážem to v aplikácii. Otevřít Discord. Ušetrí pár kliknutí dovol Discordu, aby ti privítal, když spustíš počítač, no. Určite. Keď chcem Discord zapnúť, tak si ho zapnem a keď ho nechcem zapnúť, tak si ho nezapnem. Dobre. To je prvá vec. Druhá vec je... Kde som to mal? Správca úloh. Spustenie. Používateľa, podrobnosti, služby. Nie je tu. To som sa... Dobre označil. Nie je tu aplikácia. Má tu byť aplikácia GitHub a tu treba zakázať. No, teraz jak to poriešim? Počkej. Prejsť na podrobnosti. Sudo F... Tu nie, ani tu nie. Ja som to už všetko zakazoval. Lepšie by to bolo ukázať priamo, ale... Ne. Spustenie. Ale viem, že tu v spustení tu je aplikácia GitHub, treba ju zakázať, nebude sa spúšťať Discord po tomto, po zapnutí Windowsu. Streamovací režim povolený, jasné. Takže to máme. Kde? Nastavení Windows, vypnúť tuna a vypnúť správcový úloh v spustení zakázať. Dúfam, že to pomôže a že to na budúce nájdem takisto. To je všetko.